Tak keď hovoríme o základoch viery a rozjímaní nad evanjeliom, tak stále máme na zreteli, že nepodávame systematický výklad rad radom. Aj keď sa držíme nejaké línie, nechceme doslovne robiť exegézu písma. Takisto nepodávame nejakú systematickú teológiu alebo katechizmus od A po Z, ale skôr sa chytáme niektorých tém možno aj tak náhodile, ako nám vyplynú. A vlastne učíme sa alebo aj skúšame, snažíme sa v tom rásť nejako, zaoberať sa tým posolstvom evanjelia pre náš osobný život viery, s tým, že predpokladáme, že žijeme v nejakom rámci cirkvi, jej života, fungovania, veci, ktoré sú istým spôsobom nastavené ako nejaké značky, piliere, proste poviem, v našom prípade sme katolíci, máme sväté omše, úctu k svätým, rôzne typy pobožnosti, modlitieb, ale máme aj osobný život viery, ktorý na tento osobný život, na to vnútorné prežívanie vo vzťahu k Bohu a poznávanie toho, otváranie sa Duchu Svätému, sa snažíme nejako prispieť práve tým, čo robíme s Božím slovom. Myslím si, že toto je veľmi potrebné hľadať, to veľmi také osobné prežívanie vzťahu k Bohu a jeho slovu, také osobné. Čiže nie také prežívanie iba štúdijné, že zháňam informácie, snažím sa im porozumieť, ale snažím sa nejako vidieť, čo Boh zjavuje pre nás ako ľudí. Určite si myslím, že Duch Svätý ako osoba nebude pôsobiť len v nejakej štruktúre, ktorú my nastavíme nášho náboženského života. Musíme aj snažiť sa otvoriť srdce tejto osobe. Čiže tá cesta Božím slovom je jedna z takých dôležitých ciest, aby nám mohla otvárať srdce pre Pána. Ilustruje to trochu aj žalm, napríklad 63, to je takzvaný Dávidov žalm, keď sa zdržiaval v Júdskej púšti. Bože, Ty si môj Boh, už od úsvitu sa viniem k Tebe, za Tebou prahne moja duša, za Tebou túži moje telo, ako vyschnutá pustá zem bez vody. Tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slávu, veď Tvoja milosť je lepšia než život, moje pery budú ťa oslavovať. Celý život ťa chcem velebiť a v Tvojom mene dvíhať svoje ruky k modlitbe. Zaujímavé. Sťa na bohatej hostine sa nasytí moja duša a moje ústa ťa budú chváliť jasavými perami. Je tam ešte ďalej pokračovanie, samozrejme. Čiže tento žalm vystihuje napríklad ten veľmi osobný vzťah k Bohu, ktorý ten človek, Dávid, prežíva. Je tam spomenuté, že tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slávu. Čiže svätyňa bola v chráme, a Dávid síce prebýval vtedy na púšti ako vyhnanec, ale poznal ten náboženský život, že chrám, obety, modlitby spoločné. Ale ten žalm jasne vystihuje, že ten vzťah Bohu sa nenaplní len konaním tých vecí, ktoré sú predpísané, ale niečo bohaté sa odohráva v tom srdci človeka voči Bohu. A toto to je za cieľ aj toho slova. Snažíme sa teda rozumieť, odkrývať, nie teologicky, iba porozumieť vedecky, možno odborne, ale pre nás bytostne ako ľudia, ktorých pozýva Pán k sebe bližšie, každého z nás, sa z jeho evanjelia vlastne dozvedať, čo to znamená, čo nám priniesol Ježiš, čo hľadáme. Tak máme, pokračujeme, tam máme 10. kapitolu. Veľmi taký pre nás ťažký text. I vstal, pobral sa odtiaľ na územie Júdska a Zajordánska. Tam sa znova schádzali k nemu zástupy a on ich poučoval ako obyčajne. Vidíte, toto ma vždy zaujme, to slovo, že Ježiš vyučoval alebo poučoval. A raz som si v seminári ešte kladol takú otázku, že by bolo zaujímavé vedieť, že čo Ježiš učil. Keď to bolo také, a potom ma napadlo, že veď určite to je v evanjeliu, čo učil. Tí, ktorí to počúvali, toto zachovali. Takže pre nás je veľmi dôležité niekedy zachytiť len pre to rozjímanie ten jeden moment, že Ježiš ľudí stále poučoval. To znamená, snažil sa im
odkryť tým slovom, tým popisom, tým slovom, ktoré bolo z ducha, mal moc Ducha Svätého, akoby zjavovať to Božie kráľovstvo. Na jednom mieste svätý Pavol píše, myslím, Korinťanom, teraz nie som si úplne istý, že veď vám bol pred očami zjavený, zobrazený Kristus. Že svätý Pavol akoby chcel povedať, že im vykreslil pred očami Krista, ale on neukázal im ho na fotke ani na nejakom videu. On im kázal a potom tým, že sa tam diali nejaké znamenia, ktoré robil Duch Svätý, oni videli vlastne, kto je Ježiš Kristus, aké je jeho kráľovstvo. Čiže preto sa predpokladá tým, že je to neviditeľné, nemá to nejakú podobu, tak tá informácia, ktorá otvára naše srdce, je slovo, ktoré je z ducha, ktoré je zjavením. A keď človek správne prijíma to slovo s citlivým srdcom, tak to slovo v ňom prináša nejaké také bublanie, také zapalovanie niečoho, také zaujatie niečím. Nesmieme to predpokladať. Ľudia niekedy majú taký problém, že predpokladajú, že tomu nerozumejú, lebo to je ťažké. No my nechceme slovo porozumieť všetko racionálne, pretože to sa nedá. Lebo to slovo je starobilé, je to aj tajomstvo, to znamená, to, tá litera vyzerá pre nás zrozumiteľne ako litera, ale to, čo skrýva ten význam toho ducha, to nie je také, že to hneď vyjde na povrch. Čiže ak človek má pocit, že to slovo je pre neho cudzie, tak je to preto, lebo nie je ešte jeho srdce dosť citlivé, dosť vycvičené tým Božím zjavením. V jednom vyučovaní o viere Derek Prince hovorí, keď ako neveriaci, v podstate vychovaní možno v nejakej tradičnej viere anglikánskej cirkvi, v podstate nepraktizujúci, nejako bol filozof, študoval filozofiu a sa jej prednášal v Cambridge filozofiu, a keď išiel na vojnu, druhá svetová vojna bola, tak ho povolali, tak hovorí, že nemohol si veľa vecí so sebou zobrať, tak si zobral aspoň Bibliu, lebo nikdy túto Bibliu neprečítal, a hovorí, že začal tú Bibliu čítať ako filozof. Proste chcel tú knihu prelusknúť. A on hovorí, že bolo to tak, že nie on prelúskol tú knihu, ale tá kniha prelúskla jeho. Keď bol, kde si asi hovorí, v knihe Job, od začiatku čítal, a keď bol asi tak v knihe Job, tak spadla na ňoho Božia moc a si uvedomil, že Boh, o ktorom sa tam píše, že je živý. Ale on hovoril to, že nie on prelúskol tú knihu, ale tá kniha jeho premohla nakoniec. Čiže nehovoríme o informáciách iba teologických, ktorým nerozumieme. My musíme vedieť, že Boh je pre nás tajomstvom, a ak to necítime k tomu nič, nemáme k tomu vzťah, tak je to preto, lebo to necvičíme, netrenujeme, nie sme na to zvyknutí a nie sme naučení nevšímať si to, že je to iba litera, ale hľadať ducha. Preto musíme to Božie slovo čítať pravidelne a sa nejak s ním snažiť zapodievať, to znamená rozjímať nad ním. Takže i vstal a pobral sa odtiaľ na územie judské, kapitola 10, Marek, a za jordánske. Tam sa znovu schádzali k nemu zástupy a on ich poučoval ako obyčajne. A zase podotýkam, že hovorí sa, že Ježiš ľudí poučoval ako obyčajne. To znamená, robil to často. Robil to bežne ako niečo samozrejme. Dokonca by sa dalo povedať, že robil to častejšie a pravidelnejšie, ako keď uzdravoval. Hej. Čiže aj sami si musíme teda povedať, že keď Ježiš ľudí vyučoval pravidelne, znamená, že bolo dôležité počúvať, čo hovorí pravidelne. Tu pristúpili k nemu farizei a pýtali sa ho, aby ho pokúšali. Smie muž prepustiť svoju manželku? On im odpovedal, čo vám prikázal Mojžiš? Oni odpovedali, Mojžiš dovolil napísať rozvodnú listinu a tak prepustiť manželku. No Ježiš im povedal, pre tvrdosť srdca vášho napísal vám také prikázanie. Na počiatku sveta však Boh stvoril ľudí ako muža a ženu. Preto opustí človek svojho otca i matku a pridruží sa k svojej žene, takže sa stanú dvaja jedným telom. Tak teda už nie sú dvaja, ale iba jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Doma sa ho znova pýtali jeho učeníci na túto vec.
On im povedal, kto prepustí svoju ženu a ožení sa s inou cudzoložstvom, sa previní proti prvej. A keď žena prepustí svojho muža, vydá sa za iného cudzoloži. Budeme potom pokračovať. To je zvláštna jedna vec. Nechcem teraz zase, ak som hovoril, že nerozoberáme veci pravidelne nejakou systematickou teológiou, čiže my dnes nechceme hovoriť o manželstve a rozvode. My sa snažíme, aj keď to je dôležité, určite. Ja chcem skôr to, že Pán Ježiš riešil veci viac ešte ako len nejakú jednu tému, čiže na tej jednej téme manželstva Ježiš neriešil iba problém manželstva, nevernosti, rozvodu, ale riešil celý prístup ľudí k Bohu a jeho prikázaniam napríklad. Čiže to chcem nejakým spôsobom si všimnúť aj ja. Je veľmi zaujímavé práve v dnešných časoch, keď my narážame ako cirkev, to je taká odbočka, toto není predmetom môjho rozjímania, je to taká odbočka, ktorú musíme spomenúť, keď sa stretávame s rodovou ideológiou, takzvanou, my to tak nazývame, že rodová ideológia, im sa to nepáči, že z toho robíme ideológiu, oni hovoria, že to není žiadna ideológia, ale je to ideológia, je to v podstate koncepcia myslenia, ktorá je umelo vytvorená, to znamená, že zoberiete nejaké pojmy, nejaké skutočnosti a teraz urobíte z toho nejaký logický záver. Hej. Viete, že logika môže byť rôzna, logicky môžeme rôzne závery robiť, ale pravda je len jedna. To znamená, my môžeme racionálne nejakým vyhodnocovaním urobiť akúkoľvek filozofiu a logiku z daných predpokladov, ale realita a pravda je len jedna. Realita je, že Boh stvoril človeka ako muža a ženu. Ak niekomu vadí, že to stvoril Boh človeka ako muža a ženu, tak môžeme argumentovať reálnou prírodou, že proste sme ako muži a ženy odlišný, že k sebe nejakým spôsobom pasujeme a výsledkom toho spojenia je plodenie nového života. A to plodenie nového života je tak silný moment, že prekonáva akékoľvek iné momenty, napríklad sexuálne potešenie a jeho význam, alebo nejaké rodové túžby byť niekým iným, muž alebo žena, nejaké diskriminačné a tak ďalej. To, že človek je schopný splodiť nového človeka, to je tak veľký moment, by sme kľudne povedali, že je to až taký zázračný moment. My to bereme ako niečo samozrejme, ale vy neviete vyrobiť osobu ani v laboratóriu, ani nikde. My môžeme len zobrať to, čo už existuje, zobrať nejaký genetický materiál alebo nejaký biologický materiál, napríklad bunku, a môžeme hoci umelo, ale proste splodiť len z tohto materiálu, ktorý je prirodzene daný, ho nevieme vyrobiť umelo, synteticky nejako. A tu sa hovorí v tom slove, že na počiatku stvorenia Boh stvoril človeka o muža a ženu a preto prílipom chcenia budú dvaja jedným telom. Hej. To je tak silný moment proste, ktorý naozaj nám nedovoluje ako ľuďom viery alebo aj cirkvi, aby sme prijali tú ideológiu, že identita človeka nezávisí od jeho sexuality, môže si ju zmeniť, keď ju má v hlave inak. Nie je to tak. Je to nejaký umelý zásah, je to umelá koncepcia, preto to my, kresťania, nazývame, že to je ideológia, ktorá sa na silu natláča. Ale to nebol dôvod, není to hlavné, čo chcem z toho teraz vytiahnuť. My, aj keby sme žili v období, keď táto rodová ideológia bude uzákonená v zákonoch štátov a budeme nejakým spôsobom na to naražať, tak my sme povolaní ako kresťania stále hľadať Pána a žiť z Neho bez ohľadu na to, či tie veci sú tak alebo tak, či sú priateľské alebo nepriateľské. Čiže my sa venujeme teraz nie nejakej polemike so spoločnosťou, my sa venujeme tomu rastu viery v našom vlastnom osobnom živote. Vec, na ktorú chcem poukázať, je, že sami učeníci sa ho potom pýtali na tú vec. Bola im tá vec tiež zložitá, ťažká prijať. Vieme, na čom stoja problémy rozvodu a znovu, keď človek žije s niekým, že stoja v podstate na hľadaní ľudského šťastia. Hľadaní ľudského šťastia. A človek predpokladá, že to, čo ho robí šťastný, malo by byť dobré aj v Božích očiach. To sú tie problémy, ktoré my nevieme niekedy prekonať. Že keby sme, ako to povedal Harold Hill, keď strašne veľa fajčil, bol závislý na fajčení, chutili mu cigarety, zbožňoval cigarety, cigary, fajky, všetko.
A keď už bol na pokraji zúfalstva so svojím zápasom, so snahou prestať fajčiť, pretože kde si vedel, že ako Boží človek, Boh určite nesúhlasí s tým, že on si likviduje zdravie. Hej. Boh vyslovene nezakázal cigarety, ale proste si myslím, že každý to vie, že keď chodí s Bohom, že fajčenie ho ruinuje, hej, tak určite má potom človek z toho aj takýto postoj, že vie, že určite Bohu sa nepáči to, že si ruinujeme nejako fyzické zdravie. A Harold nakoniec, keď sa modlil, veľmi úprimne sa modlil k Bohu, že chce prestať fajčiť, a vtedy sa ho pán opýtal, že si istý, že chceš prestať. A vtedy on vybuchol a povedal tú pravdivú vec, že Bože, keby ti to nevadilo, že fajčím, keby si s tým súhlasil, tak ja by som toľko fajčil, že by sa mi až z uši dymilo. Hej? Čiže toto máme veľakrát ako ľudia, že vieme, že niečo je nesprávne. Dokonca niečo môže byť hriechom. Napríklad mať cudziu ženu môže byť hriechom. Nie, môže byť, ale je. Ale že ja hovorím o tom príklade, že môžeme mať takýto prípad. A my proste tým, že prežívame tú lásku, šťastie, že z nášho pohľadu to pripadá úžasne, je nám ťažko prijať to, že z Božieho pohľadu to není správne. A boli by sme strašne radi, keby aj Boží pohľad bol taký, ako je náš. Bože, keby si s tým súhlasil, že toto mňa robí šťastným a chcem to. To je taký ťažký zápas. A tuto, kde si sa to lámalo, všetko to, tá snaha tých predpisov židovských, ako dať nejakú výnimku, výsť v ústretí človeku, aby mal šťastie. A oni proste, Pán Ježiš do toho ani nejako nevrtal, nerýpal, až zrazu prišli do bodu sami, keď sa ho neopýtali. Opýtali sa ho preto, aby ho pokúšali, zjavne preto, lebo odpoveď na tú otázku nebola jednoznačná. Nebola jednoznačná odpoveď. Boli rôzne kruhy v Izraeli a mali rôzne odpovede. Pri výskumoch kumranských zvitkov sa zistilo, že sekta Esénov, ktorá bola veľmi významná, len sa nespomína veľmi v Evanjeliu, možno len ako okrajov, ako synovia svetla je tam spomenuto, oni sa tak volali. Ježiš to použije v jednom podobenstve, že synovia svetla, aj keď nevieme presne, či mierí na nich, tak v ich komentároch sa našlo, že oni striktne odmietali rozvod, hej, títo Eséni. A farizei zase nejakým spôsobom pripúšťali, že pokiaľ je to ošetrené nejakým papierom, tak nejakou autoritou, tak to môže takto fungovať. A problém, ja nehovorím teraz o manželstve a o rozvode, stále hovoríme o tom, že čo nám zvestuje Ježiš a aký má byť postoj nášho srdca k tomu, čo Ježiš zvestuje, tomu, čo nám Ježiš zjavuje. A hovorí sa, že Pán Ježiš im povedal, že pre tvrdosť vášho srdca vám Mojžiš dal také zákony. Ale od počiatku to tak nebolo. Čiže Pán Ježiš odkryl to, že my vlastne z pohľadu, keď sme v konfrontácii s Božím kráľovstvom, častokrát narážame na náš ľudské túžby. To je tá jedna z vecí, ktorú Pán Ježiš spomenul napríklad pri rozsievaní Božieho kráľovstva, keď rozsievač rozsieva slovo. A jedna z vecí, o ktorej povedal, že udúša slovo. Povedal napríklad to, že je klam bohatstva, alebo je starosť o pozemské veci. Čiže starosť o pozemské veci nie je len riešenie problémov, je to, keď sa venujeme tomu, čo milujeme. Napríklad, hej. Sú to dobré veci, napríklad milujeme deti, milujeme vnukov, milujeme rodinu, milujeme pozemské blaho, milujeme svoj domov. A stále je tu v konflikte to, že či rozumieme tomu, kto je Boh a jeho kráľovstvo. Hej. A tým pádom, že milujeme akoby ten prirodzený život tu na zemi a to šťastie hľadáme tu, tak potom veľakrát tým Božím veciam, Božím predpisom nevieme rozumieť. Keby sme to rozumeli takto, že rozumieme, čo je večný život, tak by sme možno skôr pochopili, že za chvíľku pozemského šťastia človek predsa nevymení večný život. Za chvíľku pozemského, ale predsa človek to tak chce robiť. Človek oprie svoje srdce o tom, aby išiel za pozemským šťastím a kde si dúfa, že mohol by aj Boh s tým súhlasiť, že to takto je dobré, ale není to tak dobré. A predsa potrebujeme ísť trochu ďalej v tom slove, aby sme videli vlastne, tam sa to kde si objavuje, že my stále dávame tú komplikáciu toho, že chceme, aby aj baran bol celý, aj vlk sýty, chceme, aby aj sme žili podľa našich ľudských meritok šťastia, ale aj Boh bol s nami spokojný. Kde si naozaj sa môže stať, už ste sa možno s tým aj vo vlastnom živote stretli, že človek vie, že robí niečo, čo mu chutí, robí ho to šťastným, ale zároveň vie, že to není dobré pred Bohom a žije vo výčitkách a niekde sa to s ním ťahá, vlečie.
Určite ste sa s tým už stretli, buď vo svojom živote, alebo v živote niektorých iných ľudí, kde si človek tuší, že by mal to zmeniť, ale nemá sílu, lebo sa bojí pustiť to, čo ho robí spokojným šťastím, opustiť cestu, ktorá konečne našla svoje šťastie, konečne sa dostal k tomu, po čom celý život tu na zemi sníval. A zrazu príde Boh so svojimi požiadavkami a všetko to pokazí, hej, to je hrozný Boh, v podstate to tak vidíme niekedy. Ale stále potom tam platí to, že večný život je niečo iné ako tu na zemi. A v podstate je to, že my ten večný život možno v skutočnosti neveríme. Na toto prichádza to ďalej, keď Pán Ježiš hovorí, že priniesli mu zrazu, je tam taká pauza, tak to utňa, Pán Ježiš sa tomu nevenoval. Povedal to, že vysvetlil to učeníkom, že kto urobí toto a toto, tak sa prehrešuje cudzolostvom a tak ďalej. A potom sa zrazu hovorí, že je to uťaté. A hovorí sa, priniesli mu dietky, aby sa ich dotkol. Tak. Priniesli mu dietky, aby sa ich dotkol, ale učeníci im to zabraňovali. Keď to Ježiš videl, namrzel sa a povedal im, nechajte dietky prísť ku mne a nebraňte im, lebo takých je Božie kráľovstvo. Veru, hovorím vám, kto nepríjme kráľovstvo Božie ako dieťa, nevojde do ne. I brali ich do náručia, kládol na ne ruky a požehnával ich. Vidíte, zrazu je tam kontrast, to dieťa, ktoré nemá tie ľudské ešte túžby, ktoré sa v ňom ešte nevyrodili, tie žiadostivosti takéto, ktoré nás vedú k hriechu. A je proste schopné prijať to, čo Ježiš dáva. A nám ako keby povie tiež, že musíme mať odvahu prijať to, čo Evangelium hovorí, uveriť tomu, čo Ježiš hovorí. Bez ohľadu na to, že vidíme, že niečo tam za nami ostane, možno niečo nedokončené, možno niečo, čo stratíme, možno nejaký strach o to, že prídeme o nejaké šťastie. Podobne ako ja som sa bál som sa, keď už som vedel, že Boh existuje, som to pripustil, vedel som to a stále som kdesi cítil, že neviem urobiť ten krok k nemu, neviem urobiť to v srdci, že áno, Pane, dôverujem ti, lebo mi chodilo na rozum také, že teraz, keď Bohu poviem áno, tak čo keď bude chcieť odo mňa to, čo ja nechcem? Čo keď bude chcieť, aby som toto, čo chcem, zanechal a toto, čo nechcem, aby som prijal? Hej? A zrazu som mal takýto strach. Není príjemné, keď človeku zrazu Boh zasiahne do života a človek musí robiť to, čo nechce. Hej? Čiže toto každý z nás má. Ja myslím, že je to súčasť toho Božieho kráľovstva, lebo to Božie kráľovstvo je iné ako náš život tu na svete. Hej, Božie kráľovstvo je sveté. A náš život tu na zemi není svätý. Čiže je jasné, že Boh nás volá potom k obráteniu a častokrát aj zanechaniu niektorých vecí. A to je ten boj. A Ježiš hovorí, keď Božie kráľovstvo nepríjmem ako dieťa, proste keď budem nad tým filozofovať, keď budem nad tým špekulovať, keď budem sa snažiť nejako to urobiť, aby to bolo aj tak, tak dospejem iba k náboženstvu. To znamená, že budem sa snažiť zakryť svoj nedostatok, to, že som sa neoddal Bohu, budem sa snažiť zakryť svoj nedostatok, to, že som si Boha nevybral a nešiel som za ním, ale som si vybral svoje ľudské šťastie, budem sa to snažiť zakryť tým, že budem Boha zahrňať svojim náboženským správaním, chovaním a čakať, že toto mi raz dá. Vrátime sa k tomu teraz, vlastne tamto pokračuje v tom slove. A keď sa potom vydal on na cestu, pribehol ktosi k nemu, kľakol si pred ním a pýtal sa ho, dobrý učiteľu, čo mám robiť, aby som dosiahol večný život? Vidíte? Čo mám ja robiť, aby som dosiahol večný život? To je už tá prvá chyba, že je to v mojich rukách. Ja preto môžem niečo robiť a toto dostanem ako odmenu. Hej? Ježiš mu odpovedal, prečo ma voláš dobrým? Nik nie je dobrý, iba sám Boh. To je veľmi zaujímavá poznámka. Ježiš bol dobrý, samozrejme. Ale Ježiš asi vedel, že ten človek nevie, kto je Ježiš. Ten človek pravdepodobne nevedel, ako má autoritu Ježiš. Má autoritu ako Boh, len Boh je dobrý. Čiže keby sme si uvedomili, že sa ocitáme z očí v oči Bohu, tak padneme pred ním na kolená. Keby sme my vedeli pochopiť, že sa ocitáme z očí v oči Bohu a jeho slovu, nielen tomu, že si chceme dačo poštudovať, tak to bude vnútorne lámať k obráteniu. Toto je dôležité. Čiže on povedal, že nik nie je dobrý, prečo mi hovoríš, prečo ma nazývaš dobrý, nik nie je dobrý, iba sám Boh. Prikázanie poznáš. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nepovieš krivého svedectva, nebudeš poškodzovať, cti otca svojho i matku svoju. No ten mladík odpovedal, učiteľu,
Toto všetko som zachovával od svojej mladosti. Ježiš s láskou pohliadol na neho a povedal mu, jedno ti ešte chýba. Choď, predaj, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom sa vráť, vezmi kríž svoj a nasleduj ma. Na to slovo sa zhrmutil a odišiel rozžialený, lebo mal mnoho majetku. Toto je zaujímavý bod, o ktorom sme pred chvíľkou hovorili, že budeš mať poklad v nebi. To je práve ten moment, to on sa pýtal ten mladík, že čo mám robiť, aby som dosiahol večný život. Môže sa v tom skrývať jednak tá túžba človeka, ktorý by mohol povedať toto, že som veriaci, všetko zachovávam, celý život v tom žijem, nikdy som neprestúpil zákon a predsa nie som spokojný. Stále som nejakým spôsobom frustrovaný, neuspokojený. Není to ono. Ako to raz povedal Kenneth Hagin, že mal som pocit, ako keby som si umýval nohy v ponožkách. Možno máte niekedy taký pocit. Horšie, keď si na ten pocit zvyknete a začnete byť vlažní kresťania, chodiaci do kostola, do nejakého stretka, na nejaký klub, ale v podstate žijúci pre pozemský život. Je najhoršie. Čiže tento mladík na jednej strane tušil, že tam musí byť niečo viac. Na druhej strane je tam to, že možno mal tú predstavu, ktorú by sme možno veľakrát aj my chceli, len preto, že nepoznáme, kto je Boh, do zatvorky. Svätá Terézia z Avily povedala, že keby úbohá ľudská duša vedela, kto je Boh, tak by zomrela od radosti, aby tam mohla ísť. Koniec zatvorky. Čiže my tým, že možno nevieme, kto je Boh a nevieme, aké je Božie kráľovstvo, tak máme takú predstavu, že chceme aj to, aj to. To znamená aj si tu požiť, mať všetko, lásku, šťastie, úspech, zdravie, sebarealizáciu, krásny život, záhradka, rodinka, záľuby, kamaráti, priatelia, sem tam nejaká dovolenka, šťastný život a potom aj, keď už to všetko skončí, keď už sa tým nasýtime, keď už nemáme inú možnosť, keď už tak potom už keď to skončí, už sme si to vyčerpali, tak aj večný život. Samozrejme, nič také neexistuje. Žiaden človek, už keď ste videli starých ľudí, ktorí všetko postupne strácajú, pretože človek starne, stráca ľudí, ho opúšťajú ľudia, deti vyrastajú, vnúci vyrastajú, odchádzajú, hej, sem tam niekto zomrie v rodine, človek chradne, starne, tak vidíte starých ľudí, ktorí chcú zomrieť, ale nie preto, že už sú nasýtení životom a preto, že už chcú ísť do neba, ale preto, že už sú zúfali z tej situácii, ktorú majú. Sem tam sa nájdú takí, ktorí sú nasýtení životom, takí, ktorí chodia s Bohom. Hej, čiže na to musíme dávať pozor, lebo ak máme nejaké takéto predstavy, že tu sa hovorí, že prišiel mladík, viete, je iné, keď je človek mladý a má pred sebou perspektívu, sny a nejaké ilúzie ešte má a má pocit, že to bude stále lepšie. Hej, nebude to stále lepšie, bude to istý čas lepšie, možno, že sa bude naplňať to, čo chce človek a potom zase dostane nejaký strop a potom to zase pôjde naopak, pôjde to dole, hej, to lepšie stále nebude. Čiže my musíme porozumieť to, že Božie kráľovstvo nie je niečo, čo dostaneme ako bonus k životu, ale čo je absolútne podstatné a čomu tá túžba po tom pozemskom šťastí niekedy môže konkurovať. Minimálne tomu konkuruje v živote viery. To znamená, vždy tam bude to, jak povedal Pán Ježiš tomu človeku, že choď, predaj, čo máš, rozdaj chudobným, budeš mať poklad v nebi. To znamená, že nasledovať Ježiša je ako keby vyvoliť si poklad v nebi. Nasledovať Ježiša znamená, že všetko ostatné, čo doteraz som nahonobil, musím pokladať za menej ako to, čo som teraz získal. Nahonobiť môžem čokoľvek, napríklad kariéru, záľuby, imidž nejaký o sebe alebo nejakú predstavu. Niekedy to môže byť aj hmotné, hej, šťastie, čokoľvek. Proste učeník Ježiša Krista, ktorý zisťuje, kto je Ježiš, si uvedomuje, že sa ocitol na hranici, keď sa musí rozhodnúť Ježišovi jednoducho dať svoj život, pretože Ježiš je viac ako toto všetko. A on tam povie dokonca potom, že potom sa vráť, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Hej. Tá snaha nájsť túto šťastie na zemi tu minimálne stojí v
konkurencii tomu, aby sme šli za Ježišom. Preto je tam ten moment, že človek musí zobrať kríž. Musí sa zaprieť. To znamená, kde si človek musí cítiť, že má na jednej strane túžbu byť nezávislý, má na jednej strane túžbu splniť svoje sny a na druhej strane aj vie, že chce urobiť, čo chce Ježiš. Tento boj sa nedá vynechať. Hej, preto tento boj vždy musí byť, keď sa ideme modliť, musíme vedieť sa správne vyčistiť akoby pred Bohom, dať preč zo svojej hlavy všetky tie starosti, po ktorých túžime ich riešiť. Všetky tie, ja viem, že sa máme modliť za veci, ale keď sa chceme spojiť s Pánom, musíme vidieť, že sú veci, ktoré nás stále zamestnávajú, po ktorých stále túžime, že možno chceme pozerať na hodinky, že ešte chvíľku sa pomodlím a potom už idem robiť to, čo mi chutí konečne. Hej. Toto musíme stále vidieť. Čiže my musíme stále rozumieť tomu, že potrebujeme porozumieť, že Božie kráľovstvo, ktoré príde sol Ježiš teraz tu, na túto zem, je niečo, prečo sa stále musím rozhodnúť. Aj keď čítam to slovo, sa preto musím rozhodnúť. Keď to slovo čítam, môže sa stať, že narážam na veci, ktoré ma vnútorným spôsobom ťahajú k Ježišovi, až môžem prísť do bodu, keď si uvedomím, že mám veci, ktoré milujem, ľudí, ktorých milujem, ale musím svoje srdce stále dať Ježišovi. Nemusím tých ľudí dať preč, ani ich odmietnúť, pretože Ježiš nás povolal ešte k väčšej láske, ako sme schopní ako bežní ľudia poskytnúť iným. Máme ľudí milovať Božou láskou, tak ako Boh miluje nás. Ale človek má ten strach, akoby neverí Bohu, má pocit, že Boh mu všetko vezme, Boh mu nič nechce dopriať, hej, Boh ho chce ochudobniť. Ježiš proste povedal tomu mladíkovi, nepovedal mu presne detaily, ale on povedal toto. Toto, čo ty máš, pusti to z ruky a obráca ku mne a vyvol si mňa. A hovorí, a budeš mať poklad v nebi. Hej. Ten poklad v nebi ďaleko presahuje to, čo ten mladík tam mal. Po jedného dňa to, čo ten mladík tam mal, už 2000 rokov to nemá. Je to preč. A to takto musíme sa učiť rozmýšľať, takto sa musíme učiť nejakým spôsobom rozmýšľať, že keď sa ten mladík pýtal na večný život, veril skutočne ten večný život? To znamená, že keď mu Ježiš povedal, že môžeš ten večný život teraz mať, ale musíš toto opustiť, tak to zrazu nechcel. Chcel tento pozemský život. A možno večný život ako niečo, iba čo príde potom, keď už toto nebude chcieť, ale tak toto není. Čiže život viery je vždy tým aj rozhodovaním. Keď máte niekomu odpustiť, keď máte niečo uveriť, keď máme niečo prijať, nejaké ťažké veci, keď sa máme možno niečo vzdať v prospech niekoho iného alebo nejaké iné situácie, keď máme niečo nové prijať, nejakú výzvu, tak vždy ako kresťania budeme postavení do tejto situácie a musíme citlivo počúvať to, čo Pán hovorí, lebo on nám odkrýva veci, ktoré ak ich neprijímame, ak za nimi nejdeme, ak nie sme ochotní vidieť ten rozdiel, čo je Božie kráľovstvo, iba táto zem, tak ich v podstate nám ich akoby nebude dávať, nebudeme ich vidieť, nebudeme vnímať, keď sa pre ne takýmto spôsobom nerozhodujeme. Preto hovoríme, že hľadáme v tom Božom slove ten základ viery. Nie základy viery v zmysle katechés, ako katechizmu, ako teórie nejakých práv, takých tém, ale hľadáme Pána a jeho kráľovstvo, aby sme si ho vyvolili na rôznych príkladoch, ktoré nám dáva z písma, aby sme sa to učili a poučili. A na budúce budeme pokračovať. Pán Ježiš veľakrát riešil veci viery, modlitby, Božieho kráľovstva ako moci, ktorá chce prísť do nášho života. Budeme to hľadať a budeme sa tým zaoberať. Pán Boh zaplať.